Poludnie, počúvate Rádio Slovensko, prajme vám všetkým pekný deň. Peniaze naviac sa môžu vždy hodiť. Životné poistenie sme kedysi vnímali ako sporenie a dospelé deti potom často dostávali nasporenú sumu ako darček pri štarte do života. Barbara Štubňová sa opýtala riaditeľky úseku životného poistenia komunálnej poisťovne Beaty Vojtechovej, čo sa odvtedy zmenilo. Sporenie pri poistení je minulosťou a dnes sú viac menej v ponuke rizikové produkty. Ale samozrejme zaužívané stereotypy pretrvávajú a tak dnes mnoho dospelých nemá kvalitné životné poistenie. Dnes čelíme predovšetkým rôznym rizikám. Sú to hlavne vážne zdravotné diagnózy a ich následky. Najhoršie je, keď nás pripravia nielen o zdravie, ale aj o schopnosť pracovať a zabezpečiť si pravidelný príjem. V čase, kedy takmer každý z nás spláca hypotéku, sa nemôžeme spoliehať na šťastie. Preto potrebujeme v prvom rade kvalitné rizikové životné poistenie. Ako teda konkrétne pomôže životné poistenie niekomu, komu diagnostikujú napríklad onkologické ochorenie? Základná liečba je síce plne hradená zo zdravotného poistenia, no väčšinou býva veľmi náročná a zdĺhavá. Dlhodobá PN vám ani zďaleka nezabezpečí štandard, na aký ste boli zvyknutí. Výpadok príjmu však môže vykompenzovať pripoistenie kritických chorôb alebo samostatné pripoistenie onkologických chorôb. Ich výhodou je, že poistné plnenie je nárokovateľné už pri diagnostikovaní ochorenia. Ak teda máte uzatvorenú poistnú zmluvu na 30 000 eur, vyplatíme vám ju naraz. V rámci životného poistenia môžete získať aj ďalšie benefity v podobe asistenčných služieb. Tie zahŕňajú napríklad konzultáciu so špecialistom alebo druhý lekársky názor. A ešte jedna dobrá rada, čím skôr sa poistíte, tým menej zaplatíte. My už sme tu spomínali stratu príjmu. Ľudia po prekonaní onkologického ochorenia alebo vážneho úrazu neraz končia na invalidnom dôchodku. Je možné si pripoistiť aj takúto možnosť? Áno, aj v tomto je moderné životné poistenie iné. Len si treba skontrolovať poistnú zmluvu. Kým starších väčšinou figuruje iba pripoistenie invalidity z úrazu, dnes invaliditu najčastejšie spôsobujú spomínané civilizačné ochorenia, onkologické, srdcovo-cievne, diabetes či choroby pohybového aparátu. Stále vo vyššej miere sa začínajú objavovať aj psychické ochorenia. Výška poistného plnenia je tiež vyššia ako v minulosti a kedysi vyžadovaná 24-mesačná čakacia doba na vznik nároku na poistné plnenie bola zrušená. Ak vás táto ponuka zaujala, viac informácií nájdete na www.kpas.sk.